Blížia sa Vianoce a preto tento diel využijeme na to, aby sme vám povedali, aké akcie vás čakajú a pozvali vás na ne. Vrcholom každých Vianoc býva polnočná omša a inak tomu nebude ani tento rok. Polnočná omša v Hrádku má slovenský ľudový tón. K tomu patria aj tradičné nástroje ako fujara a tiež naše národné hudobné poklady. Minulý rok to bola slovenská ľudová omša od Edmunda Paschu, tentokrát to bude prostonárodná vianočná omša od Andreja Kmeťa. Na Božie narodenie o 11. hodine pri svätej omši bude spievať náš detský hrádocký zbor. Vznikli sme pred 3 rokmi, skladáme sa z 12 členov a vždy sme radi, keď sa k nám niekto pridá. Môžete nás vidieť v tomto krásnom kostolíku spievať na Božie narodenie a vlastne aj počas celého roka. Budeme radi, keď vás tu uvidíme. Stalo sa už peknou tradíciou, že 25. decembra po obede sa náš zbor rozbehne po Hrádku s vianočnou koledou. Ak by ste nás aj vy chceli privítať, môžete sa prihlásiť v kostole alebo cez našu facebookovú stránku. Veľkou príležitosťou skrášliť si Vianoce a v tomto prípade už aj Nový rok bude koncert najúspešnejšieho svetového organistu Lukasa Haslera, ktorý k nám zavíta už po druhýkrát. Po minuloročnom obrovskom úspechu sa sem vráti 4. januára, avšak nie sám. Na orgáne bude sprevádzať našu slovenskú opernú divu Paulínu Ovátkovú. Traja králi opäť budú patriť deťom. Tradičné pastierské hry nám zahrajú mládenci z Hrádku, potom zahrajú deti zo zboru Tieňové divadlo o narodení Krista. Chystáme aj malé prekvapenie v podobe hry Chodenia s hadom a celú akciu ukončíme piesňami z koledovania. Tešíme sa na vás.